do piče. Dnes v knihovne. Kde? V knihovne? Kurva, dneska v knihovne som potkal tú najkrásnejší černovlásku, čo som videl, ale zamrznul sem a nedošiel sem za ní. RIP. To je na piču. To by som si vyčítal celý život. To by som si vyčítal celý život, kamoško, toto. Písal som ty, Westernko. Takže chlapec si mohol zajebať. No. D a miesto toho sa na tebe chcel vyhoniť a kokot nemôže ani to, lebo ti nejde net. D. Stromo to vystihol ako kokot, chlapec si chcel zajebať a miesto jebačky uprednostnil mňa a si predstav, že mne nejde net, tak ja nemôžem streamovať, tak nemá ani jebačku a nemôže si na mňa ani hodiť cicinu. Dobre, som rád, že niekto sa má horšie v živote než ja. Som rád, že niekto sa má horšie v živote než ja. Stromodík za dve, to bola najpopičí myšlienka. Stromodík. Ďakujem za dve, bro. To je kokot. Počúvaj, Hitman, Hitman si tu? Hitman. Dúfam, že si zrobil piču. Dúfam, že si nevymenil babu za mňa. Maťko, to je riadna brada. No, kokot, to je, pozri sa na ňu. Dobre hnusná brada hlavne. Dobre hnusná brada, bro. Fuj. No teraz nechcem sa pozerať na seba ani vám nebudem sa ukazovať. Čo ideme robiť? Čo je toto? Oh yeah. Ježišmaria. Aj tak má červenú. D, to by bola len prechádzka. D. Hitmaník za 5, tak to je jasné, tebe jebe. To pokiaľ má červenú, to ani... Počúvaj, ja už som bol na takej úrovni v mojom vzťahu. V mojom vzťahu som bol už na takej úrovni, Hitman, teraz niečo poviem, v mojom vzťahu som bol už na takej úrovni, že pokiaľ sme spolu nebývali a vedel som, že dostala krámy, tak som sa vyhovoril, že ma bolí hlava a nešiel som za ňou. A hral som LOLko s pšeňom. Hitman. Zapamätaj si, že kokot treba rozmýšľať nad situáciami. Do kostola nechodím, ale som silno veriaci. D. Hitman, ďakujem ti ešte raz za 5. Aj tak má červenú, to by bola len prechádzka, to by som nešiel nikam. Kamoško, keby mala červenú, samozrejme. Stromo, ďakujem za 2, čo to je? Do kostola nechodím, ale som silno veriaci. Stromo. Okamžite po príchode nás pozýva do domu, aby sme na vlastné oči videli, čo sa im zjavilo na skrini. Ako dokaz, nech sa páči. Tu má vlasy, ako vidíte, tu má oči a tu má normálny nos, ako má normálny človek. Tu má nos, tu má dve oči, však normálne, že tu má brady, všetko vidno. Chce to dávku fantázie a možno aj silnej viery, ale na skrini sa skutočne dajú rozpoznať črty tváre. Ja som objavil normálne Ježiša. Jak som ja to objavil? Normálne som bol šťastný. To, čo pozeráš, ten má zuby, ako keby fajčil petardy, tvár ako plitký tanier. Fajčil petardy? Čo ti jebe? Že čo tu pozeráš, ten má zuby, ako keby fajčil petardy, do piče. Ty si jebli elitkro, dík za 2, bro. Dík za 2, hej, no, oni tu fajčia petardy. Ja neviem, čo to je, to by Stromo poslal. To musí byť niečo dobré, keď to poslal Stromo. Zjavenia mi rešpekt, pán Horvát teraz 3-krát denne pije svetenú vodu a čaká, že obrazy zo skrine zmiznú. Mám chorú manželku, ona je psychicky chorá a farár povedal môjmu synovi, že v nej išiel ten Satan. A tu sa zjavilo tiež dole niečo také, jak Satan. Tu sú jej nedobré rohy. A tu má zase oči a stáďa ide nos. A tu má tvár. Takže neviem, je tu aj... Oni na čo museli naraziť v tej osade? Si predstavte, aké drogy tam oni museli nájsť. Si predstavte, aké oni drogy museli nájsť, ty kokot, v tej osade. Tam niekde nejaké malé decko, čo sa na smetisku hrabalo, vieš? Oni tam museli, oni tam nejakú novú drogu podľa mňa vymysleli. Nejakú dobrú jebu tam našli, ty kokot. Čo jebe, to je skriňa jebemu. Aj Ježiš, ale je tu zase aj šatan. A nie je to len kresba toho Čo tam je, šatan? Takže neviem, je tu aj Ježiš, ale je tu zase aj šatan. A nie je to len kresba toho dreva? Nemôže to byť kresba, lebo ja som o to aj sníval. O šatanis angalate mes bizninel. Pajenke ravdeloro kamavtud. Amen. To je GG. Horvátovci sú pobožná rodina a veria, že to, čo sa im objavilo na skrini, nie je dielom náhody, ale znamenie od Boha. Do kostola nechodím, som veľmi veriaci človek, máme Facebook, ktorý si vzdelávame, hej, obrázky Ježiša a same srdiečka. Zjavenie na skrini chce preskúmať aj miestny farár, zatiaľ k tomuto zázraku
Do kostola nechodím, som veriaci človek, máme Facebook, ktorý si vzdelávame, hej, obrázky Ježiša a same srdiečka. Zjavenie na skrini chce preskúmať aj miestny farár. Zatiaľ to ako keď si srdiečka zdieľajú, tak to je jasné. Nedôvery, no aj napriek tomu dal Horvátovcom svetenú vodu. Prosím, viac takýchto videí, prosím. Počúvajte, viac takýchto videí, prosím. Toto je zaujímavé ako... V každom prípade treba to preveriť, že čo to je, ja nemôžem to hodnotiť, patrí to arcibiskupskému úradu. S takýmito výjavmi sa farár u Rómov nestretol prvýkrát, je mierne skeptický, no ich presvedčenie im nezazlieva. Smedný človek pije aj z kaluže. Aj v Batizovciach ešte v roku 2016 miestni Rómovia uverili, že sa im na sporáku zjavila tvár Ježiša. Z kuchyne sa razom stalo miesto určené pre modlitby. Bol ukrižovaný, umrel a pochovaný. Za posledných zhruba 10 rokov sme už mali viacero rôznych zjavení v rôznych rómskych komunitách. Treba samozrejme takéto veci brať s rezervou. Podľa etnologičky sú Rómovia temperamentní a emotívni, ich racionalita je čiastočne potlačená do úzadia. Nedá sa však na nich hnevať, keď hľadajú Boha aj tam, kde ho iní nevidia. Kvázi zjavenie, ktoré vidia na skrini, na sporáku alebo niekde inde, tak v podstate naozaj to prežívajú veľmi emotívne a vkladajú do toho doslova srdce. A keď normálne tak pôjdete dole, tak drží ruky a normálne tak je telo. Pán farár nám zajtra ten má oči ako vylízanie bombary a uši ako rebraky. Veľmi emotívne. Nedávaj im dík za dve, Elitkro dík za dve a dík za follow. A vkladajú do toho doslova srdce. A keď normálne tak pôjdete dole, tak drží ruky a normálne tak je telo. Pán farár nám zajtra pomôže, aby tie zlí duchovia odtiaľto odišli, lebo moja manželka je už na dno. Z Moldavy nad Bodvou, Dušan Tokarčík, televízia Markíza. To bolo dosť. To bolo dosť ako, no. To ako, čo ti jebe? To prečo sa im to deje na Slovensku? Podľa mňa museli nejaké fakt dobré drogy nájsť, ale popiči. To muselo byť fakt niečo kvalitné. Niečo kvalitné museli nájsť. To inak nevidím. A ty? Ja to asi nechcem počuť, asi ani vidieť. Im to jebcuje zo sporáku spravia pútnické miesto. Pútnické miesto, ty kokot. Drž krst 2, 16, ďakujem ti za dve. To je halus, ty kokot, jak sú ľudia naivní, že? Jak sú ľudia naivní, že normálne čo si zbadajú, však, ale ja som tam nič nevidel. Ja neviem ako vy, ale ja som tam nič nevidel. Neviem ako vy. On tam bol fakt šatan? No, Miro, on mal byť dole. On mal byť dole, tuto dole bol oný. Tuto hore bol Boh, nie? Či kto Ježiš. A dole mal byť šatan. No, well played. Nede na to kliknúť, už ide. Chodopiči. Jebli kokot, hlavojeb. 1-0, ty kurva, pre teba. Jack Legend Whisper, dík za dve, je tam nejaký link. Počkaj, Adam Prievidza ešte nejaký link. Deti z rómskej osady v Chminianskych Jakubovanoch pri Prešove takto trávia prvý tohtoročný horúci víkend. Netradičný akvapark majú hneď pred chatrčami. Tropické dni vylákali k vode aj rómske deti z Chminianskych Jakubovian. Nemusia ale chodiť na žiadne kúpalisko, kúpu sa priamo v potoku, ktorý preteká osadou. Jaká je voda? Dobrá! Neprekáža im, že kalná voda je plná odpadkov. To sú normálne barbary, to je jeba. A stekajú do nej aj z plášky z latrín. Super voda! Super kúpalisko. A rodičia vedia o vás, že ste tu na... Áno! Tak ako rucotách idú. Môžu vy im, dovolíte. Ideme! Nie všetci dospelí, ale deťom kúpanie v špinavej vode dovolia. Táto špinavá voda, ne? Nevadí. Však to vidno, že nemôžeš do takej vody, nie? Budú chorieť. Po šantení v netradičnom akvaparku si potom všetci poľahajú na cestu a sušia sa na vyhriatom asfalte. Sem sa chodíte opaľovať? Áno. Autá cez... Takže opalovať. Z osadu preto prechádzajú pomaly a opatrne, trúbia na nich a čakajú, kým sa im uráči z cesty na čas stiahnuť. Keď ide auto, idete na bok, ne? Áno, áno. A nebojíte sa, že vás prejde auto? Nie! Aj keď rodičia deti z vody často vyháňajú, kúpať sa takto budú celé leto. Z Chminianskych Jakubovian, Martin Jedinák, televízia Markíza. Môže byť, chlapci, Andrúďak, ahoj. No do poля, pritoптать!